Ahoj kamaráti. Prepáčte, práve som si opakoval jednotlivé zvieratníkové súhvezdia. Volám sa Mírko Vesmírko. A môžem prezradiť, že toto krásne meno pre mňa vymysleli štvrtáci zo základnej školy na Hliníku nad Hronom. Za čo im veľmi pekne ďakujem. Už onedlho vám budem robiť spoločnosť u nás, v planetáriu Maximiliána Hela. Teraz ma však prosím ospravedlňte. Mám dôležitú prácu. Nahrávame totiž nový program, v ktorom budem účinkovať. Do skorého videnia!